10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ticho! Na rovinte, ako môžeš na rovinte, ale nič volantou do boku. Teda by sa robili obidvaja. Na rovinte máš držať dole rovka, nie nemusíte korigovať. 4 minúty do konca. Poradie po prvej minúte. Auto 1, 3 kola, auto 2, 2 kola, auto 3, 1 kolo. Skorej brzdi, nepreťahuj to, vidíš kam ideš. Rýchlo! Bližšie k obuvníkom. Tak bližšie, dobre, 3 super, to bolo minúty dobre. do konca. Poradie po druhej minúte. Auto 1, 6, auto 2, 4, auto 3, 2. Tak, tesne popri, tesne popri, tesne popri. Super, dobre. Tak, no to je ono, to je ono. Ale aj rýchlosť niečo má. Vidíš, ďaleko si zašla. Tak, a rýchlo, poď. A už brzdí, už brzdí. A plný. A brzdí. Ale bližšie. Minúty do konca. Poradie po tretej minúte. Auto 1, 10, auto 2, 7, auto 3, 3. Odstav to rýchlo, odstav to do depa. Tato! To má veľmi citlivý, strašne. Veľmi je teraz exponenciálne to. Hej, úplne to tak vypadá. Dajte nám tú kávu. Na čo bol si taký? Ready? 1 minúta do konca. Poradie po 4. minúte. Auto 1, 13, auto 2, 10, auto 3, 4. Pripraví sa nasledujúca skupina. Finále A, finálová jazda 2. Toto ďaleko chodí. 30 sekúnd do konca. To by Maťo ľudí povedal. Nepretajujte zákroky. Hore, povol.
Stopek, jednej stopek chodievaj. 10, 9, 8, 7, 6, Stíhaš ešte 5, jedno kolo. 4, 3, auto 1 skončil. Ďaleko, kde tam ideš? Dobre, hotovo. 2 skončil. Čas jazdy uplynul. Jazda bola ukončená. Čas jazdy uplynul. Jazda bola ukončená. Pozícia.